Morning. Dobro jutro. Dobré ráno. Zovem se Keith Kelly. Volám sa Keith Kelly. Pochádzam ze sportu z Írska Da podijelim a poprosili ma, aby som sa sami podelil o svedectvo. Nisam odrastao, Nevyrastal som vo viere The eldest of 5 children. a najstarije a sam. som najstarší z 5 súrodencov. Father was an alcoholic. A otac je bio Otec bol alkoholik Duration of my childhood. za vrijeme cijelog mog djetinjstva. počas celého môjho detstva. We all responded to my dad's alcoholism. I mi smo svi na svoj A my všetci sme svojím spôsobom zodpovedali na alkoholizmus nášho otca rôznymi spôsobmi. Môj spôsob bol v tom, že som sebe niesol veľa potlačeného hnevu, ako akúsi zúrivosť, hulka. Force in my life. ta ljutnja je bila A tento hnev bol veľmi rozvratnou silou v mojom živote. Som vylúčený zo strednej školy Teenage years drinking alcohol. većinu svoga a väčšina svojho tínedžerstva som popíjal alkohol, uzimajući droge, užíval som drogy, u tučnjavama, bijával som sa, ženska reči, sukničkárenie više puta sam a viackrát ma aj chytili. For 11 charges. Bol som zatýkaný, ale tento rozvratný spôsob života vyvrcholil tým, že som sa ocitol na súde Very selfish person. bio sam vrlo a bol som I looked at everything. I viewed everything. z 11 bodov obvinený. Žil som v hriechu a na všetko som sa pozeral len cez to ja a ja. i kada je došlo vrijeme toga suđenja, A keď prišiel čas rozsudku, A lawyer. moja obitelj je morala moja rodina si musela najať advokáta, ktorý ma bude zastupovať. Looking at a prison sentence. i taj odvjetnik je A tento advokát vlastne povedal mojim rodičom, že možno skončím tak, že budem sedieť vo väzení. 3 veci, čiže The realization that I was hurting my prvá vec, strach z odchodu do väzenia, spoznanie, že som naniesol bolesť svojej rodine a že som nebol dobrý príklad pre svojich bratov a sestry, pre svojich súrodencov, pretože sme vyrastali bez otca. looked upon me as a father figure for them. pa su stoga moja braća A preto moji bratia vo mne akýmsi spôsobom videli tú figuru otca. A pochopil som, že môj spôsob života nebol pre nich dobrý príklad. And this really hurt me. i to me A to ma naozaj veľmi, veľmi bolelo. The last thing that just really brought me to prayer was i zadnja stvar A posledná vec, ktorá ma nakoniec priviedla k modlitbe, with the demonic. imao sam puno mal som veľa démonických nápadov. We were going to prison. dakle strah Tieto 3 veci, démonických útokov, čiže tieto 3 veci, to, že som musel ísť do väzenia, že som vlastne naniesol toľko utrpenia rodine a démonické útoky, ktoré ma hodili na kolena. A začal som sa modliť a prosil som o pomoc. A približne asi 1 rok neskôr pán po mene Jim Brown, ktorý pomáhal môjmu otcovi, aby si vlastne odvykol od toho alkoholizmu, ma priviedol do Medžugoria. prva 2 dana svoga boravka ovdje Prvé 2 dni svojho pobytu tu samo sam se ispijao, som len pil alkohol, For girls gledao djevojke len som hľadal dievčatá okolo participating in the program. i
Nisam sudjelovao, a neúčastnil som sa na modlitbovom programe. On the third day, I climbed Apparition Hill. ali trećega dana Ale na tretí deň som nakoniec vyšiel na kopec zjavenia. I don't know what happened. ja ne znam što se dogodilo. Ja neviem, čo sa stalo. To articulate what happened. Vrlo je teško Je veľmi na jedan jasan način izraziti ťažké jedným jasným spôsobom vyjadriť to, čo sa stalo. Say that I came down that hill visibly different. ali očevici koji su Ale očevidci, čiže svedkovia, ktorí boli prítomní, tvrdia, že bolo viditeľné okom, že keď som zostupoval z kopca, som bol úplne iná osoba a niečo sa zrejme hore stalo. I can explain it. jedini način Ale jediný spôsob, ktorým to môžem osobne This experience of vysvetliť, maternal love. doživio sam zažil som majčinsku bezpodmienečnú materinskú lásku. And this A jediný spôsob, akým to môžem vysvetliť, contrasted with my experience of love. je da je to bilo u je, že to bolo v úplnom opaku s tým, Up until that point, ako som dovtedy zažíval lásku, otvorený až do toho bodu. a lot of your relationships, Pretpostavljam da istražujem Predpokladám, že I'm examining my skúmate mnohé vzťahy a ja viem, že keď ja premýšľam o svojich vzťahoch, attached to people's acceptance of me. su postojali određeni uvjeti vždy boli dané podmienky medzi ľuďmi, ktoré ľudia odo mňa očakávali, aby som ich splnil. If you don't look a ako certain ne way. izgledaš na određeni način Ak nie si v tom zmysle obliekania sa, ak sa neobliekaš daným spôsobom, ak nemáš na sebe šaty dizajnérov, ako nisi zauzet ak nie si obmedzený The list goes on. médiami a sociálnymi sieťami a tento zoznam pokračuje, tak posolstvo, ktoré nám bolo komunikované, ty si jeden delikvent, ti ne ty zaslužuješ, si nezaslúžiš lásku. First time in my life, ali tada je prvi put u mom Ale vtedy, po prvýkrát v mojom živote, and accepted unconditionally. kada sam bio voljen keď som bol milovaný, pocítil som, že som milovaný a prijatý bezpodmienečne. i gospina majčina A ljubav je bila Panna Márina materinská láska bola taká čistá, taká úprimná a taká skutočná. i to me je u potpunosti A to ma v úplnosti zlomilo. Down that hill a different person. i stvarno sam A naozaj som zišiel z kopca ako zmenená osoba. A od tej chvíle Made a decision napravio sam odluku, načinio sam odluku som priniesol rozhodnutie posvetiti svoj život. zasvetiť svoj život Bohu. received. Tako da sam primio A tak som prijal I received the gift of faith, primio sam dakle dar vjere som dar viery, mentality of Mary. na neki način preko akýmsi spôsobom skrze Pannu Máriu, skrze jej ruky. So that particular week, at the end of the week, i krajem toga tjedna A koncom toho týždňa the sacraments, vratio sam se, vrátil som sa k sviatostiam, otišao sam na ispovjed šiel som sa vyspovedať the divine mercy, i to se dogodilo na a to sa udialo na vigíliu Božieho milosrdenstva. V ten istý deň, keď svätý Ján Pavol II zomrel 2. apríla v roku 2005. later, 2 tjedna O 2 týždne potom that court case imao sam zakazano suđenje mal som for 11 charges. koje se rozsudok, ktorý sa vlastne skladal z 11 bodov već napunio do obvinení a už som vtedy mal 18 rokov. I was on stand. i dio toga suđenja A časť toho súdneho procesu som musel stáť. i morao sam direkt A musel som priamo zodpovedať na otázky, ktoré mi sudca kládol. čim bih otvorio svoje Ale hneď ako som otvoril svoje ústa, 3
policijska službenika traja policajní služobníci, koji su bili ondje kao ktorí tam boli ako jednostavno prekinuli doprovod, vlastne prerušili moju reč a začali ma obviňovať. ovaj momak je Tento chlapec je zlý príklad. želimo ga zatvorenih vrata u čeli. Chceme ho za mrežami. Kako bi objasnio Aby som vysvetlil celý kontext, prečo to robili. prije toga suđenja Pred týmto súdnym prípadom oni su pristupili mojim roditeljima podišli k mojim rodičom a k môjmu advokátovi on se reći mi ćemo a povedali, my stiahneme obvinenia, ak odbacite svoje. vy odmietnete, ak vy stiahnete svoje. Pretože keď som mal 16 rokov, Bio sam pijan, bol som opitý, bio sam pod narkoticima bol som pod narkotikmi i kako bi rekao opirao sam se uhićenju. a vzopieral som sa tomu, že ma chytia. A tento policajný služobník ma chytil za hlavu I udario me a udrel ma policijskog voza hlavou o strechu policajného auta a potom ma udrel pesťou do úst i onda je sjedio a potom sedel na mojej hlave na zadnjem sjedištu na policijskog vozila. zadnom sedadle policajného auta. Bol som celý krvavý On je čak a bio moja dva zlomil mi aj 2 predné zuby. Against that police officer. tako da je moja mama A tak moja matka vlastne obvinila tohoto policajta, pretože pred týmto súdnym prípadom povedali, že oni vlastne neće povući svoju optužnicu nestiahnu svoje obvinenie a povedali, že ja som ich urážal, ale to sa nestalo. oni su mene vrijeđali. Oni mňa urážali Rekli su kako a povedali, že oni stiahli obvinenia povučemo svoje. a stiahnu to obvinenie, ak my stiahneme to svoje. A ja verím, že kvôli tomu ma stále prerušovali, pretože boli zľaknutí, keby som ja spomenul túto časť v súdnej sieni pred sudcom. To je moje tlmočenje, Toto je moje prejavenie, ale sudkyňa povedala v poriadku, toto mi stačilo. iziđite svi iz moje sude. Všetci vystúpte zo súdnej siene. A povedala to týmto policajtom. Oni su bili u potpunosti iznenađeni. Oni boli v úplnosti prekvapení, boli zmetení. Jednostavno su Jednoducho sjedištima. skameneli na svojich sedadlách, nevedeli sa pohnúť. Ona im je kazala, A ona im povedala, ste hluchí? zar ne možete čuti što? Či ste nepočuli, čo som povedala? Choďte stadiaľto. A onda me upita, A potom sa ma spýtala, zašto si ti tu? prečo si tu? Good parents. Vidim da imaš dobre rodiče. Vidím, že máš dobrých rodičov, ktorí sa o teba starajú. Prečo si tu? Called Medjugorje. I kazao sam Povedal som, u jednom mjestu. bol som na jednom mieste, ktoré sa volá Medjugorje Govorio sam joj iz srca. a hovoril som jej zo srdca, Kao što pokušam tak ako sa o to snažím teraz. I really believe God is going to help me change my life. kazao sam A povedal som, už verím, že Boh je pripravený zmeniť môj život. Hours community service. i nakon toga dobio sam A potom som dostal 200 hodín užitočnej práce a mal som podmienečný trest takozvani policijski a tzv. Zákaz vychádzok. morao sam svako Musel som každý večer byť doma pred 9 hodinou večer period od v období 1 roka. tako da je ta sutkinja Takže táto God's mercy. je bila instrument sudkyňa vlastne bola inštrument, nástrojom Božieho milosrdenstva. A ona mi ukázala
silu modlitby. A o týždeň neskôr regionálne noviny národné noviny, koje su pratile to suđenje ktoré sledovali i naslov tento rozsudok a Saved in Medjugorje. názov spašeni u Međugorju. týchto novín, pomenovanie bolo Mladí sú zachránení v Medžugorí. So after Medjugorje Nakon Međugorja, Po Medžugorí became my formator. Marija je postala moja Mária sa stala moja vychovávateľka aj moja matka. Live in the five stones. I tada sam počeo A vtedy som začal žiť tých 5 kameňov. Každodenný ruženec, svätá omša, Monthly confession. mesačná svätá spoveď, Tuesdays and Fridays. pôst v stredu a v piatok. Started reading the Bible every day. i počeo sam A začal som každý deň čítať Bibliu. She inspired within me ona je u meni potaknula Ona ma povzbudila horror for sin. osjećaj užasa prema grijehu. tú hrôzu, ten pocit hrôzy voči hriechu a vo mne zapálila plameň, aby som mohol pracovať s mladými ľuďmi. For a priest in Medjugorje, Sjećam se svećenika Pamätám si na kňaza, ktorý bol s nami v Medžugorí, speaking about the cross. kada je govorio, keď rozprával o kríži He said the cross reveals two things very clearly. on kaže a hovorí, kríž jasne poukazuje na dve veci. Na škaredosť hriechu a na hĺbky Božej lásky voči nám. A tak nebeská matka, ona ma naučila týmto veciam To her son. i ona me je a dala natrag svom ona ma priviedla späť k svojmu synovi i ukazala mi je, a poukázala mi moju dôstojnosť. podsjetila me da je Pripomenula mi, že Ježiš zomrel za mňa. I know this. A da sam svjestan. keďže som si tohoto vedomý, My attitude is Moj stav je sljedeći. môj postoj je nasledujúci. Isuse, Ježišu, Ty si dal svoj život za mňa a ja chcem žiť pre Teba. a few years later I joined a seminary. nekoliko godina nakon Po toga niekoľko rokov potom som vstúpil do seminára Philippines for 3 years. bio sam a bol som misionár na Filipínach asi 3 roky, My family, ali se onda dogodila ale potom sa stala jedna tragédia v mojej rodine. my aunt, moja tetka, Moja teta bola zavraždená seminary, tako da sam napustio a tak som opustil seminár, family. kako bi mogao aby som mohol pomôcť a podporiť svoju rodinu. I started going to college then. tada sam se otišao na A fakultet, potom som šiel na fakultu, na petogodišnji studij na štúdium teológie. 5 rokov som študoval a potom som sa svojim ocem. medzičasom začal pracovať so svojím otcom. Môj otec je kamenár Tako da me a tak môj otec ma naučil byť kamenárom. During this time, tijekom toga vremena Počas God really tej doby, ktorú sme spolu trávili, Boh naozaj uzdravil môj vzťah s mojím otcom. as well. moj tata je Môj otec tiež prešiel procesom obrátenia v Medžugorí. So my father and I tako da smo A tak môj otec a ja posla pred prácou together. bi molili kruni sme sa spoločne modlili ruženec. A teraz máme naozaj veľmi silný vzťah. Received from God. i to je jedan od A najvećih to darova koje je jeden z najväčších darov, ktoré som dostal od Boha. Eventually, I discerned marriage. u konačnici osjetio sam kako me Bog poziva na A v konečnom dôsledku som pocítil, že Boh ma pozýva k rodinnému životu a že Boh ma pozýva, aby som sa oženil. A toga upoznao sam svoju suprugu neskôr som spoznal aj svoju manželku, ktorá pochádza zo Spojených štátov amerických i ona je predivna a je to prekrásna žena viery. Better man. i
a ona ma urobila lepším človekom a mnohými inými spôsobmi. Malých dječaka. Máme 5 malých chlapcov, takže som otcom 5 synov. God is awesome. Bog je uistinu Boh je naozaj veľký So at the moment, trenutačno. a momentálne the Diocese of Raphoe, Radim za biskupiju pracujem it's a place in the north of Ireland. v diecéze na severe Írska. Pracujem pre katolickú cirkev s mladými, s teenagermi. People here in a group in Medjugorje. trenutno sad A momentálne sme prišli so skupinou s 52 pútnikmi a medzi nimi je okolo 40 írskych tínedžerov. molim vas Prosím vás, modlite sa za našu krajinu, Return to the faith of our ancestors. da se možemo vratiti aby sme sa mohli vrátiť viere našich predkov. Our ancestors, who some of them died for the faith. naših predaka, Našich predkov, z ktorých mnohí zomreli za našu vieru. A preto vás prosím, modlite sa za nás, aby som ukončil. I've worked with young people for quite a while. već dugo vremena. Už dlhú dobu pracujem s mladými There's this false narrative out there. I među njima a medzi nimi pogrešan narativ. existuje niečo chybné, chybné myslenie. Ak obetuješ svoj život Bohu, potom niečo stratíš. Lie that's perpetuated. To je najveća moguća laž. Ale to je najväčšie možné klamstvo, ktoré hovorí o tom, že tvoj život bude nudný a hlúpy. It's not true. Ali to nije istina. Ale to nie je pravda. Istina je potpuno suprotna. Pravda je pravým opakom. Plnosť života môže byť Being in communion with God. Samo kad dosiahnutá len vtedy, keď sme v spoločenstve s Bohom. Son or daughter relationship. i da živimo taj A aby sme žili tento vzťah otca so svojou dcérou alebo so svojím synom. The quote from St. Augustine. i završit ću sa A ukončím s citátom svätého Augustína, Sentiment. koji na neki način ktorý akýmsi spôsobom odkazuje to, čo som ja povedal. Zamilovať sa do Boha, to je najväčšia romansa v živote. tražiti ga je najveća životna avantura. Hľadať ho je najväčšie životné dobrodružstvo a nájsť ho Ljudsko postignuće. je najväčší ľudský úspech. Ďakujem vám.